Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla a mesto Žarnovica. Znovu sa objavila požiadavka a po úprave legislatívy táto kompetencia bola znovu daná mestám a obciám, aby mohli v obmedzenom rozsahu prijímať takéto všeobecno záväzné nariadenia. Vzhľadom na to, že aj vy máte skúsenosti, že počas silvestrovských sviatkov a teda aj novoročných sa používa pyrotechnika, a máme skúsenosti z toho, že 2 týždne už predtým a 2 týždne potom, pokiaľ sa to všetko pomíňa. Pomali sme už všetci ohluchnutí, ale čo je najhoršie, že v mnohých prípadoch dochádza k zraneniam, ľudia sú obmedzovaní, hlavne čo týka starých občanov, zvierat a podobne. Takže tie podnety prichádzali aj z verejnosti, aby my sme tiež zvažovali o prijatí takéhoto všeobecného záväzného nariadenia a ten materiál je vlastne tu a k dispozícii. Tento materiál predkladá pani prednostka inžinierka Žadnová, nech sa páči. Ja len stručne môžem len doplniť, že v obchodnej sieti sa predávajú bežne pyrotechnické výrobky týchto tried F1, F2, F3, P1, P1, pričom F1, P1 a T1 sú s nízkym nebezpečenstvom. Hej, čiže možno P1 a T1 sa môžu používať pri kultúrnych podujatiach, pri nejakých scénických podujatiach, na javisku a tak ďalej. A zákon nám umožňuje ako obci zakázať používanie pyrotechnických výrobkov týchto F2, F3, P1, T1. Máte predložené vlastne VZN, alebo návrh VZN, kde sa navrhuje zakázať F2, F3 s výnimkou Silvestra, teda silvestrovskej noci. A P1 sa nerieši vôbec a T1, čo je vlastne počas kultúrnych podujatí, sa obmedzuje ich použitie na území mesta a je to obmedzené na použitie počas kultúrnych podujatí, ale iba v čase od 6 do 20 hodín. Takže taký je mám. Dobre, takže ďakujem pekne. Nech sa páči, k tomuto bodu otváram rozpravu. Pokiaľ nie, chcem povedať, že toto bolo predmetom rokovania Mestskej rady. Mestská rada odporúčila prijať zastupiteľstvo takéto všeobecné záväzné nariadenie, pretože pokiaľ nemáme v rukách právnu normu, na základe ktorej by bol postih možný v prípade zistenia takýchto páchateľov alebo evidentných páchateľov takéhoto porušovania všeobecného záväzného nariadenia, veľmi ťažko máme nejaký administratívny nástroj v rukách a samozrejme, že teda bude už záležať na nás všetkých, ako toto všeobecné záväzné nariadenie, ktoré platí pre všetkých, bude uplatňované v praxi a v prípade zistenia takýchto páchateľov porušovania, nakladania a používania pyrotechnických výrobkov na území mesta môže mestská polícia zakročiť a samozrejme byť aj postihnutý za porušenie takéhoto všeobecného záväzného nariadenia, ktorý ho nebude, alebo obyvateľ, ktorý ho nebude rešpektovať. Nech sa páči, ešte pokiaľ sme v tomto bode, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Určite si viem predstaviť, že bude dosť veľký problém uplatňovať takto všeobecné nariadenie, záväzné nariadenie v praxi, ale pokiaľ nebudeme mať prijatý takýto záväzný dokument, tak veľmi ťažko budeme schopní obmedzovať takúto nelegitímnu činnosť, ktorá vlastne dosť výrazným spôsobom ovplyvňuje komfort všetkých obyvateľov. Takže, z môjho pohľadu všetko, pokiaľ nie sú dotazy, ďalšie pripomienky, nechám teda hlasovať, nech sa páči. Ja by som to len chcel v rámci používania tejto pyrotechniky. Keď bola nejaká súkromná akcia, bola by možná nejaká výnimka,
na určitý čas, presne, že by bolo stanovené v tom, čase, od toľkej hodiny, že by sa použila nejaká, teda iný druh tejto pedofilie, alebo respektíve rádia, ktorá bola zakázaná. Okrem toho Silvestra. No, teraz celkom som nerozumel, ale pani profesorka, ty si rozumela otázka? Akciu, ja to super. Ale záleží, aký druh, nejde o akciu. Áno. Čiže F1 a T1 môžu použiť bez toho, aby teda niečo im niekto mohol urobiť. Pokiaľ to bude pyrotechnika F2, F3, majú zakázané. A pokiaľ by robili napriek všetkému ohňostrojné práce, čo je ešte použiteľné na F4, alebo tak musia požiadať o povolenie obvodný banský úrad, ktorý bude vyžadovať tiež predložiť súhlas mesta. Nemali by sa žiadne také veci. Nech sa páči ešte. Aby bolo tak trošku jasné, že vlastne čo sú tie kategórie, tak ja vám prečítam, že vlastne čo sa do tých kategórií a aká pyrotechnika sa dá vlastne zaradiť. Takže do kategórie 1, ako hovorila aj pani prednostka, je to teda rozdelené na 4 kategórie a do kategórii 1 patria rôzne motýle, bzučiaky, píšťalky, fontánky a prskalky, z ktorých sa niektoré používajú aj v interiéroch. Patria sem aj výrobky, ktoré zaraďujeme medzi detskú pyrotechniku a sú určené neplnoletým a mladším ako 15 rokov, avšak vždy by sa mali zapalovať pod dohľadom rodičov alebo zodpovednej osoby. To je vlastne kategória 1. Kategória 2. Do kategórie 2 zaraďujeme tie produkty, ktoré je možné predávať len zákazníkom od 18 rokov. Nájdete tu napríklad rímske sviece, fontány s väčším rozptýlom či niektoré druhy kompaktov, rakiet a delobuchov, jednoducho všetky výrobky s tzv. Hvízdacou náplňou, ktoré sa nesmú používať v blízkosti kostolov, nemocníc, zariadení a škôl. A tretia kategória je v podstate kategória takého druhu zábavnej pyrotechniky, ktorú predávame osobom starším ako 21 rokov. Zaraďujeme sem rakety, delobuchy a kompakty, ktoré predstavujú stredné veľké nebezpečenstvo a ktoré sú určené len na používanie na veľkých otvorených priestranstvách. To je vlastne náš ohňostroj, keď to zoberieme. Štvrtá kategória, to už vlastne sú nepredajné typy, nedostá ich kúpiť hocikto, len osoba s odbornou spôsobilosťou a vlastne k také pyrotechnike sa nedostaneme my. Sú to väčšinou tie veľké mesta, ktoré majú vlastne tie veľké ohňostroje. A tam už musí byť strelmajster zo skúškami, dá sa povedať, so svojou kompetenciou. Takže to sú také zaradenie tej pyrotechniky. Takže je to trochu jasnejšie. Takže prskavky sa môžu používať. Nech sa páči, pán poslanec. Ja len, že aká je sankcia za porušenie potom tohto VZN-ka? 33 sú zákonné výsluky. Sú dosť vysoké, dokonca pre právnickú osobu až okolo 6000 eur a ináč je to pre súkromníka v blokovom konaní do 33 eur a normálne až do 500 eur. Pohneš to je za 500. Dobre. Nech sa páči, ešte sú nejaké dotazy, pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil diskusiu k tomuto bodu číslo 8 a nechal teda hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecnom záväznom nariadení číslo 5 z roku 2016 o zákaze a obmedzení používania pyrotechnických výrobkov na území mesta Žarnovice. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 9, doplnok číslo 1, všeobecnom záväznom nariadení číslo 1 z roku 2016 o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Žarnovica. Tento materiál predkladá pani Jirka Staňová, vedúca oddelenia výstavby, investícií a životného prostredia. Nech sa páči. Tento doplnok sa vydáva z dôvodu zmeny systému zberu triedeného odpadu v mestskej časti Reviské Podzámčie, a to z vrecového na kontajnerový systém, ktorý bude zavedený od januára v roku 2017. Návrh doplnku ruší aj miesto na Tehelnej ulici pre zberné nádoby na šatstvo, a to z dôvodu ich pravidelného poškodzovania.
Doplnok sa doplňa v článku 12, v ktorom sa za odsek 6 vkladá nový odsek 7, ktorý znie: obyvatelia rodinných domov v mestskej časti Revišské Podzámčie ukladajú vytriedené zložky do farebne rozlíšených kontajnerov. Do modrého papier lepenku vrátane odpadov z obalov, do zeleného sklo vrátane odpadov z obalov, žltého plasty a do červeného kovy viacvrstové kompozitné obaly na báze lepenky, tetrapaky, vrátane nich. Ďalší odsek 7 sa označuje ako odsek 8 a doterajší odsek 8 sa označuje ako odsek 9. V článku 16 odseku 1 sa vypúšťa text Tehelná ulica na rozšírenej ploche pri budove súpisné číslo 169. To je vlastne všetko. Ostatné články všeobecne záväzného nariadenia ostávajú v platnosti. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, sme v bode číslo 9, otváram diskusiu. Pokiaľ nie je záujem vystúpiť v diskusii, dovolte mi, aby som ukončil diskusiu. Taktiež tento doplnok bol predmetom rokovania Mestskej rady. Mestská rada odporúčila zastupiteľstvu prijať v takomto znení, ako to máte predložené materiál. Poprosím vás teda, hlasujeme o návrhu na uznesenie doplnku číslo 1 k VZN, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto proti. Ďalší bod je bod číslo 10. Jedná sa o zmenu organizačnej smernice, zásady pre sadzby úhrad, odmien a príspevkov členom zboru pre občianske záležitosti. V meste Žarnovica tento materiál predkladá inžinier Piecka Jozef, vedúci oddelenia kultúry, mládeže a športu. Pán vedúci, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Len v stručnosti, vlastne posledná zmena tejto organizačnej smernice bolo v februári 2013, čiže vlastne platí už 4 roky, dochádza k nárastu minimálnych mzdiek aj ostatných nárastov, takže je tu návrh jednoduchý, aby sa táto smernica alebo tieto zásady došlo k zmene len článku 3, odsek 2, odmeny osobám vykonávajúcim úlohy SPOS, a to vlastne oproti predchádzajúcem tam dochádza, alebo návrh je na zvýšenie o 50 centov na hodinu, to znamená, že za tie 4 roky, keď to zoberieme, tak je to 12,5 centa na každý rok. To je vlastne jediná zmena a návrh na zmenu tejto organizačnej smernici. Jasne a stručne všetko. Ďakujem pekne. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, uzatváram k tomuto bodu diskusiu. Táto zmena organizačnej smernice bola taktiež predmetom rokovania Mestskej rady. Mestská rada odporúčila schváliť zastupiteľstvo uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje túto organizačnú smernicu tak, ako je predložený v materiáloch vám poskytnutá. Takže pokiaľ nie sú pripomienky, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje organizačnú smernicu z 3 zásady pre sadzby úhrad, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tak, dostali sme sa k bodu číslo 11 a to sú tie najdôležitejšie veci dnešného rokovania. Je to návrh rozpočtu na roky 2017-2019 a prvá časť tohto bodu je stanovisko hlavnej kontrolórky k návrhu rozpočtu mesta Žarnovica na roky 2017-2019. Nech sa páči, pani hlavná kontrolórka, má slovo. Takže v súlade so zákonom o obecnom zriadení predkladám odborné stanovisko k návrhu viacročného rozpočtu mesta Žarnovica na roky 2017 až 2019. Pri vlastne v tomto odbornom stanovisku som vychádzala z posúdenia predloženého návrhu rozpočtu na roky 2017 a 2018 a 2019. A teda posudzovaný bol návrh rozpočtu z hľadiska zákonnosti a z hľadiska metodickej správnosti.
Z hľadiska zákonnosti návrh rozpočtu zohľadňuje všeobecne záväzné právne predpisy, ktoré sú legislatívnym podkladom pre vypracovanie návrhu rozpočtu. Zároveň odzrkadľuje aj, teda prenáša všetky povinnosti, ktoré plynú z ďalších všeobecne záväzných právnych predpisov, ktoré máte uvedené v správe, a takisto zohľadňuje všeobecne záväzné nariadenia mesta Žarnovica. Návrh rozpočtu bol zverejnený na úradnej tabuli mesta a zároveň aj na webovej stránke mesta Žarnovica 28.11.2015, čím 2016, čím boli splnené podmienky v zmysle paragrafu 9 odstavec 2 zákona o obecnom zriadení. Návrh rozpočtu je spracovaný v súlade s príručkou na zostavenie návrhu rozpočtu verejnej správy na rok 2017 až 2019, teda ktorá vyšla z dikcie Ministerstva financií Slovenskej republiky. Návrh rozpočtu je spracovaný podľa rozpočtovej klasifikácie v súlade s príslušným opatrením Ministerstva financií. Pri zostavení návrhu rozpočtu na tieto roky sa uplatňuje funkčná klasifikácia podľa príslušnej vyhlášky. Posúdenie rozpočtového procesu a tvorba návrhu rozpočtu. Návrh rozpočtu je zostavený na tri po sebe nasledujúce roky 2017, 18 a 19, čo je v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Súčasne je schválen, teda je rozpočet súčasťou rozpočtu, schválený rozpočet na tento rok a očakávaná skutočnosť rozpočtu tohto roku a dva predchádzajúce roky, skutočné čerpanie rozpočtu dvoch predchádzajúcich rokov. Viacročný rozpočet sa člení na bežný rozpočet, kapitálový rozpočet a finančné operácie. Súčasťou návrhu rozpočtu mesta je programový rozpočet, ktorý sa člení na 14 programov. Východiska tvorby návrhu rozpočtu a základná charakteristika návrhu rozpočtu. Rozpočet obsahuje príjmy a výdavky, ktorých sú vyjadrené vzťahy k štátu, ďalej k právnickým a fyzickým osobám, podnikateľom, ďalej sú to vzťahy k rozpočtovým organizáciám, ktoré sú z riaditeľskej pôsobnosti mesta, k založenej právnickej osobe a k iným obciám, pre ktoré teda plní spoločné úlohy. Uvedený návrh rozpočtu vychádza okrem všeobecne záväzných právnych predpisov aj z návrhu rozpočtu verejnej správy podľa súčasného stavu legislatívy a teda pre oblasť prerozdeľovania výnosov dane z príjmov fyzických osôb. V návrhu VZN vzťahujúceho sa k daňovým príjmom mesta, k školám, školským zariadeniam, ako aj predložený návrh rozpočtu jednotlivých nositeľov programov. Rozpočtové príjmy mesta. Bežné príjmy sú rozpočtované na výšku 3 681 150 eur. Z tohto objemu sú bežné príjmy mesta 98% a bežné príjmy rozpočtových organizácií 2%. Najväčšou položkou príjmov sú daňové príjmy, z ktorých vlastne taká najväčšia časť je výnos dane z príjmov fyzických osôb. Je to až 67% celkových bežných príjmov. Pri výpočte a pri stanovaní tejto čiastky vychádzal tvorca návrhu rozpočtu z výšky výnosov dane z príjmov fyzických osôb z návrhu rozpočtu verejnej správy na rok 2017, nakoľko ku dňu zostavenia návrhu rozpočtu a aj tejto správy neboli zverejnené štatistické ukazovatele Ministerstva financií, ktoré určujú výšku pre jednotlivé obce a mesta. Pri ostatných daňových príjmoch mesto navrhuje ich výšku približne na úrovni schváleného rozpočtu na rok 2016. Nedaňové príjmy sú rozpočtované vo výške 254 920 eur a sú to vlastne príjmy hlavne z podnikania a z vlastníctva majetku. Ďalšie príjmy sú granty a transfery.
Návrh rozpočtu uvažuje s dotáciami poskytované, ktoré teraz sú poskytované mestu z rozpočtu jednotlivých rozpočtových kapitol štátneho rozpočtu a ďalšími dotáciami zo štátneho rozpočtu v celkovej výške 891 380 eur. Tieto prostriedky sú účelovo viazané a sú zúčtované k jednotlivým rozpočtovým kapitolám ich poskytovateľov. V roku 2017 sa očakávajú ďalšie transfery na školstvo, vzdelávanie, školské vzdelávacie poukazy, cestovné, stravné a školské pomôcky a ďalšie výdavky, ktoré sa vlastne budú upravovať ešte rozpočtovými opatreniami. Návrh rozpočtu na 2017 počíta s ďalšími transfermi na prenesenie výkon štátnej správy. Príjmy rozpočtových organizácií sú rozpočtované vo výške 78 820 eur a vyplývajú vlastne z návrhu sadzieb v zmysle všeobecne záväzného nariadenia o určení výšky príspevku na čiastkovú úhradu nákladov v školách, školských vzdelávacích výchovných zariadeniach a školských jedálniach. Čo sa týka kapitálových príjmov, kapitálové príjmy na rok 2017 sú predpokladané vo výške 25 000 eur. Sú to príjmy z predaja pozemkov a príjmy z predaja kapitálových aktív. Rozpočet výdavkov. Návrh rozpočtu je spracovaný v programovej štruktúre 14 programov. Bežné výdavky. Výdavky bežného rozpočtu sú navrhované v celkovej výške 3 483 985 eur. Výdavky mesta tvoria 53% a výdavky rozpočtových organizácií tvoria 47%. Jednotlivé program 01 správa mesta. V tejto časti sú navrhované výdavky vo výške 14 160 eur a sú to vlastne výdavky spojené s účasťou mesta v rôznych združeniach a organizáciách. Program 2.02 poskytovanie služieb zákazníkom. V tomto programe sú rozpočtované finančné prostriedky na zabezpečenie činnosti matriky a údržbu rozhlasu, vysielacia a vydavateľskej služby. Program 03 bezpečnosť a verejný poriadok v meste, rozpočtovaný vo výške 119 445 eur. V tomto programe sa rozpočtujú finančné prostriedky na zabezpečenie činnosti mestskej polície a na požiarnú ochranu. Program 04 odpadové hospodárstvo. V tomto programe sú výdavky rozpočtované vo výške 177 535 eur. A najväčší objem je naplánovaný zber, zvoz a zneškodňovanie komunálnych odpadov, drobných stavebných odpadov, objemných odpadov, divokých skladov, separovaného odpadu, nebezpečného odpadu a biologického odpadu. Táto čiastka na tento účel je 173 235 eur. Výdavky sú čiastočne pokryté príjmami z poplatkov za komunálny odpad. Zvyšok mesto pokrýva z vlastných finančných prostriedkov. Mestu sa vlastne už aj v predchádzajúcich rokoch nedarilo, a teda nedarí, pokryť náklady na likvidáciu komunálneho odpadu a drobných stavebných odpadov, čo má za následok zvýšenie nárokov na výdavkovú časť rozpočtu. Mesto v návrhu rozpočtu deklaruje zníženie výdavkov na zber, zvoz, zneškodenie odpadov. Zníženie výdavkov predpokladá hlavne v položke za služby vynakladané teda na odpady v mestskom podniku služieb. Aj napriek očakávanému zníženiu množstva z mesového komunálneho odpadu môže dôjsť k zvýšeniu nákladov mesta vynakladaných na uskladňovanie a likvidáciu biologicky rozložiteľných odpadov, čím by teda mohlo byť očakávané zníženie nákladov v tomto sektore ohrozené. V roku 2018 a 2019 mesto predpokladá nárast výdavkov určených na poplatky na odvod povrchových vôd a teda Slovenskej vodárenskej prevádzkovej spoločnosti akciová spoločnosť. Program 05 miestne komunikácie. V tomto programe sú rozpočtované výdavky vo výške 210 770 eur na opravu, údržbu ciest, komunikácie a dopravné značenie. Zároveň sú tu rozpočtované
výdavky na detské a športové ihriská a na údržbu centrálnej mestskej zóny. Mesto ani v predchádzajúcich rokoch neuskutočnilo svoj zámer opravy multifunkčného ihriska a preto aj v ďalšom roku plánuje túto rekonštrukciu vo výške 29 900 eur, ktorá je súčasťou tohto programu. Program 06 prostredie pre život, vlastne tu sú rozpočtované finančné prostriedky na zabezpečenie činnosti zamestnancov menších obecných služieb a výdavky na bežnú údržbu cintorína. Program 07 verejné osvetlenie, rozpočtované výdavky vo výške 46 500 eur. Sú to vlastne výdavky na elektrickú energiu, údržbu elektrického osvetlenia stĺpov, žiariviek a podobne. Program 8 školstvo a mládež, tu sú rozpočtované finančné prostriedky vo výške 19 290 eur a z tejto sumy je 12 690 eur dotácia pre základnú školu Andreja Kmeťa na činnosť školského klubu detí a centra voľného času. Program 09 šport a rekreácia, v tejto položke sú rozpočtované finančné prostriedky na vo výške 94 800 eur. Veľkú čiastku týchto finančných prostriedkov plánuje mesto použiť na podporu športových klubov, na rozvoj športu na území mesta a to je suma 62 300 eur. Na prevádzkovanie štadiona športového areálu je mestom stanovená suma 29 800 eur. A na činnosť, vlastnú činnosť organizačnú, čo sa týka organizácie športových podujatí, je to 2700 eur. Program 10 kultúra a spoločenské aktivity. V tomto programe je rozpočtovaných 168 930 eur. Výdavky sú to na mzdy a odvody prevádzku oddelenia kultúry, knižnicu, výdavky na dotácie spoločenským občianským združeniam a cirkvi. A sú tu aj rozpočtované výdavky na činnosť spolu. Program 11 bývanie, v tejto časti sú rozpočtované výdavky súvisiace so starostlivosťou o nájomné byty. Program 12 sociálna pomoc a sociálne služby, tu sú rozpočtované výdavky prevažne na opatrovateľskú činnosť a výdavky súvisiace so zabezpečením prevádzky denného centra seniorov a vlastne prevádzku budovy denného centra seniorov. V tejto položke sú rozpočtované aj výdavky, možné výdavky na jednorazovú pomoc vo výške 500 eur. Program 14 podporná činnosť. V tomto programe sú rozpočtované výdavky na mzdy, odvody, činnosť a prevádzku jednotlivých oddelení mestského úradu, hlavného kontrolora, vedenia mesta, správu budov mestského úradu, údržbu nájom a služby. Čiastočne sú tieto výdavky kryté z prostriedkov poskytovaným zo štátneho rozpočtu a rozpočtované výdavky transakcií verejného, v tomto programe sú teda aj rozpočtované výdavky transakcií verejného dlhu. Bežné výdavky rozpočtových organizácií sú navrhované vo výške 1 622 480 eur, z čoho teda v správe sú uvedené jednotlivé programy a výška ich dotovania. Čo sa týka kapitálových výdavkov mesta, tie sú navrhované v rozpočte vo výške 286 300 eur. Sú rozpočte kryté príjmami z kapitálových aktív a z predaja pozemkov, z prijatého úveru na Horný Kaštiel, z vlastných príjmov a z ostatku finančných prostriedkov z minulých rokov. Kapitálové výdavky sú plánované na nasledujúce aktivity. Je to v roku 2017 teda vodovod v Žarnovickej Hute, chodník na ulici Partizánskej, rekonštrukcia materskej školy Andreja Sládkoviča, rekonštrukcia materskej školy Petra Jilemnického, rekonštrukcia budovy koukárne, teda na mestskom štadióne a obnova Horného Kaštieľa, kde teda budú zapojené prostriedky z úveru získaného v roku 2016 vo výške 122 000 eur. V roku 2018 a 2019 podľa teda výšky, aké budú možnosti poskytovať rozpočet a plnenia,
sú teda plánované nasledujúce aktivity. Je to realizácia chodníka na ulici Dolnej, zmena územného plánu mesta, kúpa bytového domu v Žarnovici a teda súvisiacej infraštruktúry potrebnej k skončeniu bytového domu, kúpa bytového domu v Žarnovickej hute a kúpa bytov nižšieho štandardu. Čo sa týka kapitálových výdavkov rozpočtových organizácií, tie v návrhu rozpočtu nie sú rozpočtované. V prípade ich potreby budú riešené rozpočtovými opatreniami v priebehu roka. Rozpočet finančných operácií. Plánované je v budúcom roku zapojenie finančných prostriedkov z predchádzajúcich rokov, teda zostatku finančných prostriedkov z predchádzajúcich rokov vo výške 105 000 eur. Zapojené majú byť aj finančné prostriedky prijaté z úveru, ako som už povedala, na Horný Kaštieľ vo výške 122 000 eur. V návrhu rozpočtu na rok 2017 sa neuvažuje s prijatím nových návratných zdrojov financovania. Návratné zdroje financovania, ich prijatie sa predpokladá v roku 2018. V tejto súvislosti upozorňujem teda na povinnosť mesta sledovať vývoj dlhu mesta. Výdavkové finančné operácie, v týchto sú rozpočtované finančné prostriedky na splátky istín úveru zo ŠFRB a úverov na rekonštrukciu kultúrneho domu a Horného Kaštieľa, ktoré sa teda budú splácať aj v nasledujúcich rokoch. Čo sa týka výsledku hospodárenia, bežný rozpočet je zostavený ako prebytkový vo výške 197 165 eur. Kapitálový rozpočet je zostavený ako schodkový vo výške 261 300 eur. Kapitálový rozpočet sa môže zostaviť ako schodkový v prípade, ak tento schodok môže byť teda krytý finančnými prostriedkami z minulých rokov, návratnými zdrojmi financovania alebo prebytkom bežného rozpočtu v príslušnom rozpočtovom roku. Návrh rozpočtu mesta na rok 2017 vrátane finančných operácií zostavený ako vyrovnaný, čím je splnená podmienka zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Na záver, návrh viacročného rozpočtu mesta Žarnovice na rok 2017 až 2019 a návrh rozpočtu mesta Žarnovice na rok 2017 je spracovaný v súlade so všeobecne záväznými právnymi predpismi. Návrh rozpočtu bol zverejnený v súlade so zákonom o obecnom zriadení. Mesto do návrhu zapracovalo poznatky a východiska, ktoré boli známe v čase jeho vypracovania. V návrhu rozpočtu je zahrnuté financovanie zákonných povinností a ostatné výdavky sú prispôsobené možnostiam rozpočtu. Návrh rozpočtu v nasledujúcich rokoch odzrkadľuje zámer podporiť rozvoj mesta. Na základe odborného stanoviska a skutočnosti v ňom uvedených odporúčam poslancom mestského zastupiteľstva návrh rozpočtu na rok 2017 schváliť a návrh rozpočtu na rok 2018 a 2019 zjať na vedomie. Ďakujem. Ďakujem pekne. Takže až máte nejaký dotaz, otváram k tomuto stanovisku diskusiu. Je to materiál, ktorý vlastne je materiálom hlavného kontrolóra v rozpočtu, tak aby ste mohli samozrejme prerokovať aj návrh rozpočtu. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu diskusiu. Máte nejaký dotaz, pripomienku na predkladateľa tohto materiálu? Pokiaľ nie, tento materiál beriete na vedomie, takže nie je to nejaký iný záväzok, akurát je to povinnosť. Pokiaľ beriete na vedomie, máte tam východiska pre vaše prerokovanie návrhu rozpočtu k dispozícii. Nechám teda hlasovať, pokiaľ nie sú, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanoviska hlavnej kontrolórky k návrhu rozpočtu mesta Žarnovica na roky 2017 až 2017. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tak, toto máme prvú časť.
bodu číslo 11 a teraz tej druhej časti. Ten materiál je trošku objemnejší. Nech sa páči, tento materiál predkladá pani vedúca. Pani vedúca, máte slovo. Ja by som povedala k tomu môjmu materiálu iba toľko, že pani hlavná kontrolórka vlastne uviedla všetky čísla, ktoré sa v týchto materiáloch akože nachádzajú. Je potrebné teraz schváliť rozpočet na rok 2017 a na rok 2018 a 2019 zobrať na vedomie. Takže ak máte nejaké také konkrétne otázky k tým číslam, ktoré sú tu, tak nech sa páči. Ja som myslel, že uvediete vo väčšom rozsahu, lebo ja som vám ušetril energiu, ja som celý bod 3 od vás, teda za vás predložil, tie všetky žiadosti som vás šetril na tento bod číslo 11, ale súhlasím s tým. Som sa iba opakovala to, čo áno, súhlasím s tým, pani inžinierka, hlavná kontrolórka, vo svojom stanovisku všetky základné veci, lebo ten materiál je skutočne veľmi obsiahle uviedla, uviedla to v dostatočnom rozsahu, niekoľkokrát som to zopakoval, tak aby vy ste mohli sa zodpovedne v diskusii obrátiť na predkladateľa tohto materiálu, respektíve až zhostiť sa svoje kompetencie pri ich schvaľovaní. Takže otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Nech sa páči, pán poslanec Zlichov. Ja som jednu pripomienku, ak môžem. Včera som hľadal, ale nenašiel som tam nikde spomenuté revízke pod zámčie, tak sa chcem spýtať, či som zle hľadal, alebo to tak je. Takto rozpočet je zostavený na položky. To znamená, nevidíte tam všetko, čo sa za tými položkami skrýva, ale v podprograme 10.1 je návrh 12 000 eur, sa mi zdá, ja si to nájdem. Je 12 tisíc eur, navrhnuté 12 tisíc eur na údržbu kultúrneho domu v Reviskom Podzámči a na opravu podstienok kultúrneho domu v Žarnovici. Pre budúci rok. Pre budúci rok, áno. Dobre, ďakujem. To som rád. Mali ste takú pripomienku, áno. Tak sa tam dostalo. Bol som intervenovať za to, tak som áno. Rád, že sa to tam dostalo. Ďakujem. Áno. Dobre, áno, lebo nedá sa to rozpočtovať zvlášť po mestských častiach alebo volebných obvodoch, ale je to legitímna aj otázka, aj dostali ste odpoveď, je to v poriadku. Jasné, všetky tie požiadavky sa zhotoviteľ tohto materiálu snažil akceptovať to, čo boli, lebo samozrejme to sú legitímne veci, tak aby bolo na tomto materiáli narozpočtované to, čo pre tých ľudí treba v jednotlivých obvodoch zrealizovať, takže je to úplne v poriadku. Nech sa páči, sme ešte v diskusii, poďme ďalej. Nech sa páči. Sa spýtate za súvislosť medzi tým programom, alebo podprogramom oprava komunikácií a multifunkčným ihriskom, či to je tam to zradenie správne, či by nemalo byť niekde šport, alebo niečo iné? Máme podprogram 504, čo sa týka vlastne detských ihrisk a multifunkčného ihriska a tam je zapracované, to je podprogram 0504, je tam zapracované 29 900 eur a to je na 27 725 eur na okolo. Pardon, ešte raz. Pán poslanec sa pýta, že športové ihriská, jednoducho, že prečo sú zapracované v programe komunikácie? Oprava toho multifunkčného ihriska. Alebo oprava multifunkčného ihriska, tak. To je na športové ihriska, čiže je oprava tam. Ale... Nie, pani vedúca. Takže prečo sú detské športové ihriska, tak pretože v predchádzajúcom období, a ostalo to tam, tie detské športové ihriska boli vo funkčnej klasifikácii 0451, čo boli cestné komunikácie. A po zmene
tej rozpočtovej klasifikácii sme toto nezmenili, nechali sme to tam. Je to samostatný podprogram, dá sa akože samostatne sledovať. Ak bude požiadavka niekde to presunúť, inde dá sa to. Dá sa celý podprogram presunúť. Takto, je to čistá administratívna záležitosť, len pán kolega sa pýtal, že prečo, či to má priamy iný nejaký súvis, alebo nie, či to je fakt len takáto administratívna vec, a či by to nemalo byť niekde inde vedené. Je pravdou, že auditor nemal nejaké námietky pri spracovaní auditorskej správy. Tá funkčnosť tohto systému je to v súlade aj s platnou legislatívou, nemyslím si, že je tam niečo. Pokiaľ bude taká požiadavka, môže sa to urobiť. Dobre, sme v tomto bode. Nech sa páči, pokračujeme. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, môžem ukončiť aj tú diskusiu. Chcem samozrejme predtým poďakovať sa za pripravený tento materiál. Myslím si, že tento materiál dáva celkom dobrý predpoklad na to, aby sme zvládli všetky pripravené investičné záležitosti v nastávajúcom roku, a ktoré samozrejme sa pravdepodobne prenesú ešte aj do roku 2018, niektoré možno aj 2019. A tento materiál je skutočne pripravený veľmi zodpovedne. Koniec koncov takto bol zhodnotený aj v tom stanovisku hlavného kontrolóra, pomerne veľmi detailne by mal v dostatočnej miere akceptovať tie požiadavky, či už zostane vás, alebo respektíve to, čo by sme naďalej mali robiť v jednotlivých oblastiach rozvoja života v našom meste. Takže ja chcem poďakovať nielen teda hlavnej kontrolórke za stanovisko, ktoré bolo predložené, a samozrejme, že aj pani vedúcej s celým tímom, ktorý pripravoval rozpočet mesta na rok 2017 a na ďalšie roky, ktoré budeme brať na vedomie. Dobre. To, čo ešte tam zazdelo, že je pripravený ako vyrovnaný na budúci rok, tie prognózy sú dobré, respektíve sú také, že ten budúci rok by mohol byť prebytkový, čo týka bežných príjmov. Samozrejme, tie kapitálové výdavky tým, že máme pripravené aj z minulých rokov použiť zdroje. Hovorí sa tomu, že teda bude záporný ten hospodársky výsledok v tejto oblasti, v kapitálových výdavkoch, ale nie hospodársky výsledok, rozpočet, tak som povedal mínusový. Ale bohužiaľ, takto sa to klasifikuje. Ja stále hovorím, že ten, kto si šetrí a pripraví si peniaze na nejakú zmysluplnú vec, teda investičnú, tak v takomto ponímaní je skôr hodnoteným laickým vnímaním, že proste ide do nejakej straty. Ale to je len v danom roku, a samozrejme, že my preto počítame budúci rok s takýmto schodkom v kapitálových výdavkoch, pretože peniaze z minulých rokov sme pripravili na investície, ktoré sa začnú realizovať v budúcom roku, tak aby to niekoho nezarazilo, že prečo na jednej strane máme buď vyrovnaný alebo prebytkový rozpočet, na druhej strane zase máme takýto schodok v rozpočte. Ale záver taký, ako pani hlavná kontrolka odporúčila vám. Z mojej strany všetko. Ukončím diskusiu, pokiaľ teda nie je už záujem, chcem vám teda predložiť návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje rozpočet mesta na rok 2017, vrátane programov a podprogramov člení podľa prílohy A až B. Poprosím vás, hlasujeme o návrh na tohto uznesenie, a poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie rozpočet mesta na roky 2018 a 2019, vrátane programov a podprogramov člení podľa prílohy A a B.
Takže berie sa na vedomie rozpočet na ďalšie roky. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 12. Je to návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky mesta na prvý pôrok roku 2017. Tento materiál predkladá hlavná kontrolórka mesta. Nech sa páči. Takže v súlade so zákonom o obecnom zriadení som predložila materiál k schváleniu. Návrh plánu kontrolnej činnosti bol zverejnený v súlade so zákonom o obecnom zriadení. Počas doby zverejnenia mi neprišli žiadne pripomienky, takže ho predkladám tak, ako som ho vlastne zverejnila. Návrh rozpočtu obsahuje kontroly, ktoré budú vykonané v Mestskom úrade Žarnovica a v rozpočtových organizáciách mesta. Zároveň obsahuje vlastne kontroly, ktoré budú vykonané v obchodnej spoločnosti mesta a zároveň obsahuje aj ďalšie úlohy, ktoré hlavný kontrolór, ktorého hlavným kontrolórom vyplývajú jedného zákona o obecnom zriadení aj z iných všeobecne záväzných právnych predpisov. To je všetko. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči. Otváram k tomuto bodu diskusiu, pokiaľ máte záujem doplniť plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky. O nejaké iné plánované kontroly alebo to, čo si myslíte, že by bolo potrebné. Pokiaľ nie, končím teda diskusiu, pokiaľ nie sú pripomienky k tomuto návrhu. A nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky mesta na prvý pôrok 2017, ktorý tvorí príklad tohto uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 13. Vysporiadanie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami v rozpočte mesta Žarnovica v roku 2017. Tento materiál predkladá pani inžinierka Zahorcová, nech sa páči. Ďakujem. Nakoľko mesto hospodári každoročne vlastne s rozpočtom a na začiatku roku začína s nulou, tak je potrebné nejaké finančné prostriedky, kým nám prídu príjmy z fyzických osôb zo štátu a vlastne príjmy, kým si tým začnú občania platiť, tak je potrebné zabezpečiť činnosť mesta, tak z toho dôvodu je potrebné schváliť použitie finančných prostriedkov z minulých rokov, aby sme teda mali s čím hospodáriť. Navrhujem to vo výške 80 000 eur. Tieto peniaze sa do konca roka vrátia zase naspäť do fondu minulých rokov. Ďakujem pekne. Ja by som skorej upresnil to, čo uvádza pani vedúca. Nie pokiaľ občania začnú platiť, pokiaľ nám nabiehajú podielové dane, pretože tie sú rozhodujúce podielové dane, daň z príjmu fyzických osôb, pretože keby sme pani vedúca mali čakať až na tie, ktoré dostaneme z vlastných príjmov, tak by sme sa dožili prvých výdavkov niekedy v júli alebo v auguste a dovtedy skutočne by nás to zase zasypali odpadky. Takže je to rozhodujúca daň, áno, ale v podstate princíp je v tom, čo pani vedúca povedala, ten život a chod musí byť zabezpečený, pretože skutočne tieto podielové dáne začínajú nabíjať niekde po 20. bežnom mesiaci a dovtedy musíme mať zabezpečený chod mesta so všetkými povinnosťami, ktoré sú uložené mestu voči našim obyvateľom. Takže je to štandardný postup, každý rok si schvaľujeme približne asi takúto sumu, aby sme vedeli pokryť už v plnej výške všetky výdavky spojené s chodom mesta aj naplánovanými bežnými opravami, údržbami a ja neviem čím všetkým, ale pani vedúca už vie,
že čo jednoducho nám treba na začiatku roka, pokiaľ môžeme mať v novom roku z vlastných príjmov dostatok zdrojov. Takže celé k tomuto, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje použitie zostatku, tak ako vidíme v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tak, sme v bode číslo 14, je to schválenie obstarania a spracovania územného plánu mesta Žarnovica, zmena doplnok číslo 6. Nech sa páči, pani inžinierka Staňová predkladá tento materiál, pani vedúca. Ďakujem veľmi pekne. Predkladá materiál na uznesenie na schválenie začatia obstarania a spracovania územného plánu mesta Žarnovica, zmien a doplnku číslo 6 pre žiadateľa Energy HZC SRO zo sídla Mostova číslo 2 Bratislava, ktorých predmetom bude územnoplánovacia dokumentácia zóny, to je z priemyselného areálu zahŕňajúceho nasledovné pozemky v katastrálnom území Žarnovica. Dôvodom obstarania doplnku číslo 6 je to, že v katastrálnom území Žarnovica došlo k novým zámerom, ktoré nie sú zaznamenané v doteraz platnej územnoplánovacej dokumentácii mesta. Cieľom obstarania je vytvoriť takú dokumentáciu, ktorá umožní zabezpečiť riadenie, rozvoj a revitalizáciu územia bývalého areálu predlejkárne na ďalšie obdobie. Návrh rieši rozšírenie plochy pre nezávadnú priemyselnú výrobu a dostavbu verejnoprospešných stavieb základnej a vyššej občianskej vybavenosti. Sú to zariadenia obchodu a služieb, verejného stravovania, administratívy, kultúrne, športové, rekreačné a zdravotnícke zariadenia, nájomné byty, plochy pre verejné parkoviská. Nový zámer je prínosom pre mesto a jeho ďalší rozvoj. Je to zabezpečenie nových pracovných miest a revitalizácia chátrajúceho areálu na moderný a ekologický závod. S urbanistickou štúdiou tohto areálu zóny už boli poslanci oboznámení, a to na predchádzajúcom rokovaní mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo dňa 10.11. v tomto roku. To je všetko. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. Takže sme v bode číslo 14. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu diskusiu. Pani vedúca to uviedla, čo sa týka. Táto zmena požiadal nás tento subjekt, tak ako je uvedené v dôvodovej správe. Nech sa páči, k tomuto bodu otváram diskusiu. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, teraz nech sa páči. Ja sa spýtam, budeme otvárať teda zmenu územného plánu na rozvoj priemyselného areálu, ale v podstate pri tomto zámere nám tu vzniká dosť vysoký nárast pravdepodobne obyvateľov alebo ľudí, ktorí tu budú nás pracovať, lebo tento zámer, pokiaľ tam bolo predostreté, tak počítal s zamestnanosťou 1200 ľudí, kde v dnešnej dobe títo ľudia nie sú nejakým spôsobom k dispozícii pre takýto významný areál. Znamená, že územný plán by sa mal pravdepodobne dotýkať aj ďalšieho rozvoja, a to je ďalšieho ubytovania, individuálne bytové výstavby a tak ďalej. Takže akým spôsobom sa budeme vysporiadavať s týmto, aké sú plány mesta? Odpoviem, toto je žiadosť vlastníkov nehnuteľnosti v tomto areáli, to znamená, oni idú otvárať územný plán, len aby sa zmenili podmienky v tejto časti územného plánu, kde oni sú vlastníci. A podľa toho mesto môže reagovať na tento otvorený územný plán a môže s tým zámerom súhlasiť a nemusí s tým súhlasiť, lebo koniec koncov mesto je držiteľ územného plánu. To znamená, že až by bol takýto záujem, o ktorom
Už tu bolo hovorené, že sa vytvoria predpoklady, pretože tam bude, ja neviem, koľko tisíc pracovných miest. Či máme kapacitu, aby my sme vedeli zabezpečiť takúto investíciu, nie len čo sa týka ďalšieho rozvoja, ale aj zabezpečenia náležitej infraštruktúry. A toto budeme musieť zvažovať. A samozrejme, že budeme musieť zvažovať aj to, čo navrhuje vlastník pri využití tohto územia a či sa s tým stotožníme, pretože tie požiadavky on môže mať, ale mestské zastupiteľstvo bude veľmi aktívne vstupovať do toho, ako sa to, ako, akým spôsobom sa bude akceptovať a vyvíjať táto jeho žiadosť, respektíve ten nejaký doplnok, ktorým by sa mal zmeniť územný plán presne v tejto časti, ktorá je tu zadefinovaná. Čo sa týka samotného ďalšieho rozvoja mesta, preto teda mesto ide otvárať územný plán budúci rok, ktorý samozrejme, to je dlhodobý proces, ktorý by mal byť veľmi, veľmi rozhodujúci a by som povedal, jeden z nosných dokumentov rozvoja tohto mesta na najbližšie roky. A v tomto kontexte by sme mali uvažovať, aj vy by ste mali uvažovať, a určite ja vám budem predkladať také materiály, aby tento doplnok, až teda bude akceptovaný v nejakom rozsahu, bol skutočne v kontinuite nejakých zámerov a zámyslov, čo ďalej, nie len teda, čo sa týka samotného územia priemyselnej zóny, ktorá už je tam a vlastníci majú, nadobudli tieto nehnuteľnosti na tento účel využitia, ale teda samozrejme, ako aj zabezpečiť ten rozvoj celého mesta, čo sa už týka budúcej zástavby, výstavby, infraštruktúry, nadradenej infraštruktúry a podobne. Toto by sa už malo zhodnotiť v celkovom novom koncepte územného plánu. Takže je to otázka do budúcna, nie na teraz, pretože ideme otvárať celkový územný plán a tam by sa už mali zadefinovať jasne nejaké kritériá so spracovateľom, pretože my už máme vybraného spracovateľa na výber zhotoviteľa, to znamená, ktorý celkové bude zabezpečovať celú, by som povedal, aktualizáciu nového územného plánu, teda už nie žiadnych dodatkov a doplnkov a neviem čo, všetkého možného, čo už tam bolo schválené, pretože vôbec celý, by som povedal, tie záväzné regulatívy, ktoré pôvodne boli nastavené ako veľmi vyvážené v pôvodnom územnom pláne, dnes skutočne sú už veľmi narušené. Veľmi narušené len napríklad tým, čo poviem, že z môjho osobného pohľadu do budúcna, a nebudem už ďalej tu nejak veľmi teoretizovať o tom, je predsa nelogické, aby v minulosti, a neviem čo koho viedlo, že my máme priemyselné zóny na všetky svetové strany. My sme na tom lepšie, čo týka priemyselných zón, ako v Detroite, ale nemáme tam zatiaľ nič, hej? A to sme sa koľkokrát sporili na zastupiteľstvách, že máme priemyselný park. My nemáme žiaden priemyselný park, my máme priemyselnú zónu na jednu stranu, na druhú stranu, na sever, na východ, kde chceme, ešte v podzemí nemáme schválené, to sa asi nedalo. A potom, ako keby v minulosti nikto nerozmýšľal nad tým, že kde sa bude rozvíjať ten ostatný život. Teda nie len ten hospodársky, ale aj ten ostatný. A toto mne vadí na tom existujúcom územnom pláne a na tom, ako tými rôznymi dodatkami a doplnkami sa stal s ňou úplne trhací kalendár, ktorý si myslím, že nie je žiadnym dokumentom, ktorým by sa mohla Žarnovica píšiť. Rozhodne nie. V takom stave, ako je veľmi nekoncepčný a z dlhodobého hľadiska tento je strategický dokument, vedľa mňa už nie je strategický. Skutočne je to len dokument, ktorý musíme mať v súlade so stavebným zákonom k dispozícii a tak, aby sme si aspoň základné veci vedeli uregulovať, to, čo sa týka nejakej individuálnej, malej investície a podobne, ale nemyslím si, že stanovuje nejakú úžasnú perspektívu do budúcna a hlavne si myslím, že nie je to vyvážený dokument. Rozhodne nie. Nejde sa k tomu vrácať, ale skutočne, keď si len zoberiete v obraze, smerom na Voznicu, priemyselná zóna, pod Rbom, priemyselná zóna, úplne znefunkčnilo prepojenie urbanisticky časti Žarnovická Huta s mestom Žarnovica. Tá IBVčka prirodzene zrastala, niekto tam jednoducho schváli niečo, čo už je nezvratné
A teraz, kde budeme tú IBVčku podporovať do budúcna alebo vytvárať podmienky? Takže toto sú výzvy, ktoré pred nami stoja pri otvorení veľkého územného plánu a tam nás čaká skutočne veľmi zodpovedná, posilná práca, ktorá jednoducho bude do budúcna veľmi dôležitá. Možno, aby sme šťastie vedeli sanovať chyby, ktoré sa stali rôznymi doplnkami k územnému plánu a nesystémovými riešeniami v krátkej minulosti a možno, že ešte aj teraz, a aby sme to nejakým spôsobom napravili a možno pripravili dobrý a perspektívny dokument, z ktorého sa skutočne nestane trhací kalendár, ako to vidíme aj z mnohých zákonov Národnej rade, že dnes to príjmu a zajtra už je to 10 novýho, pretože prijala sa úplná blbosť. A také dôležité normy, ako je územný plán mesta, skutočne bude veľkou výzvou pre nás všetkých, ako tu sedím. Ale neviem teraz skutočne na to odpovedať. Vyjadríme sa k tomuto, k tejto šeske a v kontexte s tým, ja som vám povedal, že to je pre nás veľmi veľká výzva, tak ja by som bol veľmi opatrný pri našom stanovisku k tejto zmene číslo 6, lebo aby sme si nevyrobili ďalší nejaký problém, ktorý nebudeme vedieť už eliminovať pri schvaľovaní toho nového územného plánu. Takže ja už by som veľmi s rozsahom a veľkými zmenami v tejto časti, ja by som bol veľmi, veľmi, veľmi opatrný. Radšej sa na to pripravme oveľa v širších súvislostiach. Nech sa páči, pán poslanec. V minulosti som tiež hovoril o IBVčke a podobných veciach, ktoré by mesto potrebovalo, ale to slovíčko ale, tých 1200 pracovných miest, keď bude zrealizovaných a reálnych, že tí ľudia fakt fyzicky už budú môcť prísť, tak potom by bolo asi to, lebo zatiaľ aj minule, čo som tie nákresy videl na minulom zastupiteľstve, veľmi krásne, ale od reality momentálne ešte veľmi vzdialené. A tých 1200 pracovných miest je práve na tú peknú realitu naviazaných. Aj na to všetko. Bola, kedy chodievali ľudia do Sandriku, do Preblejky, aj od Topolčian, od Partizánskeho, proste pre nich bolo smerodatné vtedy veľké autobusové nástupište, kde 10 autobusov dokázalo zastať, aby tí ľudia fyzicky prišli a fyzicky aj odišli. A tie ostatné veci hovorím, veľké ďakujem poviem a veľký obdiv môj osobný, keď tých 1200 pracovných miest bude zrealizovaný v praxi. A potom za všetko aj desiatiny budem hlasovať, aby sa rozvoj robil. Poďakujú nám starostovia v obciach, či v Hodruskej časti, či v Klakovskej časti, lebo aj ich sa ten rozvoj bude týkať. Možno aj tam ľudia pôjdu a budú stávať a pribudne tam obyvateľov. Proste ten región celý troška už na tie pracovné miesta. To nie je len o Žarnovici, ale o tom regióne možno širšom, v tom okruhu 20, možno 30 km. Lebo ľudia sa dneska dokážu po R1 prepraviť do práce, či od Novej Bani, alebo nebodaj Hronského Beňadíka, alebo z tej strany od Zlatých Moraviec, Zlevic, alebo ja neviem. Proste nie je to problém dneska, len tie pracovné miesta a aby boli zrealizované. Ďakujem. No, je to, ďakujem pekne, je to na širšiu debatu. Ja by som si dovolil celkom súhlasiť s týmto názorom, pretože ja nie som ochotný v záujme obyvateľov tohto mesta znašať všetky výdavky, ktoré sú spojené s zamestnanosťou ľudí, ktorých podielové dane plynú na kopaniciach a neviem, kde všade. Takže týmto obyvateľom to nikto nenahradí a my sa musíme postaviť autobusové zastávky, Olinka, o tie zrkadla, o všetko, a viem, o čom hovoríme, o zdravotné stredisko a o tú nadradenú infraštruktúru, ale máme rovnaké podielové dane, ale záťaž máme neskutočne veľkú. A toto je už téma na financovanie. Ale takému ten zrastie celý potom. My na to trpíme. Ja vám poviem, že prečo. Poviem, že už dnes na území mesta žije jedna malá dedina na náklady týchto obyvateľov. A nevieme s tým nič robiť, pretože to sú ľudia, ktorí sú tu zamestnaní, podielové dane chodia v hornej i dolnej, a nie sú tu registrovaní. Náklady s odpadmi, my už dnes hodne analyzujeme, kde prijať nejaké adekvátne opatrenia. Preto hovorím, že to je niekde na úrovni malej obce, to je niekde okolo 400-450 ľudí. To je záťaž, ktorá je už dneska tu, zhruba asi v takomto rozsahu. To ja nehovorím ešte o občanoch, ktorí tu pracujú a vôbec nie sú štátni príslušníci Slovenskej republiky. Teda nemajú občanstvo v Slovenskej republiky. To znamená, že toto sú veci, ktoré ja celkom nesúhlasím
s týmto, aby my sme tu celú záťaž akceptovali, ale my na to nemáme zdroje. My jednoducho na to nemáme zdroje a tie nožnice sú čím ďalej tým väčšie. Zoberte si, že skutočne ten zásah do životného prostredia, potreba na budovanie infraštruktúry je veľmi vysoký a niekto má len čistý príjem z toho, čo títo obyvateľia tu musia znášať. Ja tvrdím, ale to je na veľmi dlhú debatu, že financovanie miestnej samosprávy nie je dobré a na Slovensku možná bude dozrievať čas, aby sme sa o tom veľmi seriózne začali rozprávať, či už na profesných nejakých úrovniach Združenia miest a obcí je nie dobre nastavené a z dlhodobého hľadiska je neudržateľné, pretože asi ste si všimli, že my sme krajina ohromných paradoxov, že Bratislava je územie s najväčšou tvorbou HDP na Slovensku v rámci Európskej únie, ale 70 kilometrov máme najmenej rozvinuté okresy, a to je južného Gemeru, kde jednoducho tí ľudia nemajú z čoho žiť. Preto hovorím, že financovanie na Slovensku je nastavené, že chudobný je chudobnejší a bohatší je ešte bohatší. Takže to je veľmi dlhá téma a nechcel by som dneska do toho zasahovať, ale aby sme sa vrátili k podstate toho, čo tu hovorí kolega, aby sme veľmi opatrne pristupovali k tejto zmene číslo 6, aby sme si nezatvárali dvere, aby sme si nechali dobrý priestor na to, keď budeme prijímať nejaké rozhodnutia k celkové novému územnému plánu mesta. Nech sa páči. Hovorím, to som chcel povedať, že som za všetko dobré aj pre Žarnovicu, ale aj okolie, aj tie obce si pomôžu, podnikatelia si pomôžu, lebo prídu sa možno služby, ľudia budú môcť viacej míňať, keď budú pracovné miesta, takže ono je to široký kontext, jak som aj počul, ale není to len o tom, že všetci len do Žarnovici, ale právim aj tie okolité obce si pomôžu, či s bývaním, či so zvýšením počtu obyvateľov, všetko proste, celý región. Takže takto som to myslel, v takom kontexte 1200 pracovných miest prinesie prospech celému regiónu. Nie len Žarnovici. No, ja by som podporil takéto riešenie, keby to prinieslo prvom rade prospech Žarnovici. Prvom rade, ale aj ten region. Ďakujem pekne. Sme v bode 14, aby sme sa nedostali do strategických úvah. Prosím vás. Ešte k tomuto návrhu na uznesenie je nejaký dotaz alebo pripomienka? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som uzatvoril diskusiu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa schvaľuje začatie obstarávania a spracovania územného plánu tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. V bode rôzne. Plán zasadnutí mestského zastupiteľstva je tu pripravený. Prosím? Je tam jedna zmena, pretože koliduje to s jedným podujatím, čo by ovplyvnilo priebeh rokovania a účasť na zastupiteľstve, takže je tam zmenený ten termín na 25. apríla zo 4. apríla pod písmenom B. Poprosím vás, opravte si to, takýto je, máte to, takže nech sa páči, nechám teda priestor na diskusiu k tomuto návrhu plánu zasadnutí. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nie sú pripomienky, nechám teda hlasovať návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie plán zasadnutí mestského zastupiteľstva, tak ako je uvedené v materiále. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Sme v bode rôzne. Nech sa páči. Ja, pán poslanec Zuber, nech sa páči, bude rôzne. Ešte, ak by som mohol ohradne Horného kaštieľa, je ten havarijný stav vyhlásený a tí pamiatkári nám budú ešte veľmi škodiť v budúcom roku, alebo ani nie? No, ako, to sú infarktové stavy, ktoré ja prežívam v súvislosti s projektantami, priznám sa, ale situácia je momentálne taká, že kde už máme k dispozícii, zhruba základný rozpočet na odstránenie havarijného stavu a aj teda projekt obnovy toho, čo bolo zadefinované ako havarijný stav. Takže dnes to máme k dispozícii a musíme veľmi rýchle sa rozhodnúť, akým spôsobom by sme zrealizovali odstránenie tohto havarijného stavu. Zrejme budeme musieť rozdeliť tie
práce tak, ako sú zadefinované v tom havarijnom stave. To znamená, že samostatne fixácia nejakých stropov, ktoré sú tam prepadnuté, ktoré jednoducho už statik aj projektár nariadil v dvoch, v štyroch pätinách sa mi zdá, že to vychádza tak. Odstraň náhraní keramickými pamiatkami už konečne odsúhlasili. Minulý týždeň som bol na poslednom nejakom rokovaní na Krajskom pamiatkom úrade. Takže toto máme tam, tie keramické stropy by mali byť na tom treťom podlaží a máme tam stanovené podmienky, za akých podmienok by mala byť robená oprava krovu, takže ten krov by sa mal opravovať proteticky, s tým, že sa budú vkladať niektoré nosné prvky, ktoré sú tam uhnité, s tým, že je zadefinované, aký druh krytiny tam má byť použitý, má tam byť jednoducho palená keramika, dokonca ešte aj nejaký farebný odtieň. Takže máme to k dispozícii, len teraz je pred nami výzva, aby sme to veľmi rýchle zorganizovali, pretože doteraz s prepáčením nás naťahovali, a dnes stojíme pred tým, že chystáme si Ježiška a neviem, ako zrealizujeme, hlavne teda vzhľadom na klimatické podmienky, takú obrovskú rekonštrukciu, ako je výmena strešného plášťa. Ja si to neviem dosť dobre predstaviť. Dnes sme k tomu dvakrát sedeli, zajtra ešte budeme opakovane v ušom vedení mesta a s projektovou manažérkou komunikovať samozrejme s projektantom, ako z toho vybrúsliť, pretože ten rozsah, ktorý je tam naprojektovaný a schválený Krajským pamiatkovým úradom, je pomerne veľký a na toto klimatické obdobie ako je to veľký, veľký otáznik, ako sa s tým vysporiadame. Skutočne, dneska sme v polke decembra a neviem, ako najrýchlejšie, zajtra to budeme konzultovať, my aj také konzultačné nejaké riešenia budeme hľadať z oblasti stavebníctva, aby nám vedeli povedať, dobre, toto keď vám nariadili, tak mali by ste to takto spraviť aj s oddelením výstavby, investícií a životného prostredia s projektovým manažmentom. Budeme sa snažiť hľadať nejaké riešenia, lebo ako je to zamotané. Ja som si myslel, že s takýmito problémami tam nebudeme zápasiť, že to pôjde hladšie. No ale tak výzvy sú preto pred nami, aby sme sa to naučili zdolávať a pôjdeme ďalej. Záujme záchrany tohto kultúrneho dedičstva. Takže asi takto vyzeráme. Hovorím, doteraz vlastníci nemali záujem a teraz, keď má už vlastník záujem reálny, tak zase iní robia problémy. Ešte by som sa opýtal na tie dopravné značenie na tom sídlisku pre tých invalidov, tie dve, či sa to veľa poriešilo pohľad dopredu trošku. Ide tam v podstate o jedno miesto, takže to jedno miesto tam... No, v takej šírke, že by sa tam dve klasické zmestili. Dve klasické, ale tým pádom by nebolo ani jedno pre imobilný. Takže tým, že na tak veľký počet parkovacích miest sa vyžaduje minimálne jedno, tak to jedno tam ostáva. Takže jedno... Jedno je širšie síce ako bežné miesto pre invalidov, ale vlastne keby sme z nich urobili dve normálne, tak chýba nám úplne jedno. Dobre. Takže zatiaľ pre imobilné. Dobre. Jedno pre imobilné. Nech sa páči, sme ešte v rôznom. Ja... Nech sa páči, pán riaditeľ. Ďakujem. Ja by som mal takú jednu pozvánku, takže vážený pán primátor, pani viceprimátorka, pani prednostka, pani hlavná kontrolórka, páni poslankyne, páni poslanci, dámy a páni, dovolte, aby som vás pozval na náš už tradičný vianočný koncert Základnej umeleckej školy žiakov a učiteľov Základnej umeleckej školy, ktorý bude už vo štvrtok, tento štvrtok 15.12. o 17.00 v kultúrnom dome, v kinosále kultúrneho domu. Takže prídite si pozrieť naše ratolesti a naladiť sa v tomto predvianočnom čase na tú správnu strunu. Ďakujem pekne za pozvanie, pán riaditeľ. Ja ešte do bodu rôzne mám vlastne určitú nejakú povinnosť, aby ste boli informovaní o činnosti oblastnej organizácie cestovného ruchu región Grón.
kde sme členov, kde sme jeden z rozhodujúcich členov ako aj mesto Nová Baňa, kde vlastne my už dnes združujeme veľmi veľa subjektov, čo sa týka samotnej tejto organizácie. Je to celkové 15 subjektov verejnej správy a 17 subjektov z podnikateľského prostredia. S tým, že celkové sa jedná už o 32 členov tejto oblastnej organizácii. A pokiaľ vy ste už mali možnosť, alebo ste sa zaujímali o fungovanie tejto oblastnej organizácie cestovného ruchu, je potrebné povedať, že je to vec, ktorá jednoducho začala fungovať a prinášať svoje výsledky. Keď sme to dávali dokopy, vôbec sme nemali predstavu, ako by to mohlo fungovať, ale ľudia, ktorí tam už aktívne pracujú a spolupracujú s managementom tejto oblastnej organizácie, si veľmi pochvalujú. Dneska sme mali zasadnutie, válne zhromaždenie všetkých členov a tie výsledky sú skutočne veľmi, veľmi dobré. Pokiaľ by ste mali záujem, skutočne môžete sa dostať k týmto údajom, ktoré sú všetky zverejnené na stránke oblastnej organizácie cestovného ruchu Region Grón. Ale toto je len jedna z aktivít, ktorá sa nám podarila naštartovať, kde treba hovoriť veľmi vážne aj o tzv. modeli, ktorý môže čerpať nielen zdroje grantového mechanizmu z rozpočtu Slovenskej republiky, ale aj z mechanizmov Európskej únie, a to je tzv. Systém LEADER, respektíve tých miestnych akčných skupín, kde tá úspešnosť nie je až taká veľká, ale dajú sa získať pomerne veľmi veľké zdroje na rôzne projekty, ale tam je už väčší dôraz kladený, pri tých miestnych akčných skupinách je väčší dôraz kladený na verejno-súkromné partnerstvo a nie len v oblasti cestovného ruchu. Neviem, či ste zaregistrovali, že bolo založené občianske združenie Pohronská cesta, kde mesto Žarnovica nebolo členom. A toto občianske združenie Pohronská cesta je obrovská príležitosť a aj výzva, ako by sa dali získať veľmi veľké finančné, relatívne veľké, na spoločné projekty a na partnerské projekty. A myslím si, že my sme si už odskúšali a prešli sme tým, že partnerský projekt sme uvádzali a presadzovali tí hlavní zakladatelia aj v prípade oblastnej organizácie. To, čo v minulosti, ja som mnohokrát informoval o tom, že nevieme ako keby prekročiť svoj vlastný peniaz, chceli sme vždy v tých samosprávach akože bojovať medzi sebou, kto čo viacej si ukradne pre seba z tých peňazí, že už je čas a máme aj výsledky, že keď sa partnersky pristupuje k celému nejakému projektu, ktorý je nastavený, tak tie výsledky sú pre všetkých pozitívne. A tento projekt oblastnej organizácie GRON je výsledkom toho aj dôkazom, že pokiaľ budeme za niečo spoločne ako partneri vystupovať a spolupracovať, tak sa dá dosiahnuť väčší alebo menší prínos pre každého jedného, ktorý tam je. A pokiaľ tam nebudeme, tak nebudeme mať žiaden spoločný úspech a projekt pre celé toto územie má až vtedy význam, keď fakt prinesie maximálne nejaké synergické efekty. A to, čo už tu spomínal kolega, ktorý to spomínal síce s územným plánom, toto sú práve tie projekty partnerské, kde poviem príklad, že občianske združenie Pohronská cesta, ktoré má obrovské problémy, aby mohlo ďalej pokračovať, ale je možné, na základe skúsenosti takého projektu, ako sme spravili bez podpory štrukturálnych fondov, je možné čerpať skutočne veľmi veľké zdroje na rôzne druhy aktivít. A keď vám poviem, že len to číslo v takomto rozsahu pre to územie sa môže pohybovať až niekde na úrovni 2,7 milióna eur zo štrukturálnych fondov, tak je to veľmi zaujímavé a je to výzva pre nás, aby sme to, čo sme vyskúšali,
už v jednom občianskom združení, aby sme to vyskúšali oficiálne v druhom občianskom združení, kde by možno tí, ktorí sme boli lídri aj v tomto združení oblastnej organizácie, tak aby sme sa zhostili možno aj lídrovstva v občianskom združení Pohronská cesta, pretože keď sa vieme dohodnúť na veľmi dobrých partnerských pozíciách pri presadzovaní spoločných záujmov, tak sa dokážu aj z mála dosiahnuť veľmi dobré výsledky. Skutočne. Aj bez veľkých peňazí ten efekt je veľmi dobrý. A chcem preto povedať, že pokiaľ budeme pokračovať v takýchto aktivitách, tak ja si myslím, že jedno z prvých mojich nejakých návrhov bude, aby aj mesto Žarnovica sa stalo členom občianskeho združenia Pohronská cesta, kde bude musieť nastať zásadná zmena v zastúpení jednotlivých inštitútov a orgánov tohto občianskeho združenia, kde budeme možno musieť pretransformovať tie skúsenosti, ktoré sme mali z tohto občianskeho združenia do tejto formy, kde by sme mohli nielen oblasť cestovného ruchu veľmi významne podporiť, ale mohli by sme podporiť aj iné oblasti a znamená to zhruba také 4 základné oblasti, ktoré sú podporované zo štrukturálnych fondov pri tomto verejno-súkromnom partnerstve. Je to skutočne veľmi zaujímavý projekt, ja som vždy bol zástanca verejných potrieb a súkromných potrieb, alebo teda privátneho a verejného záujmu. To dokáže priniesť skutočne obrovský synergický efekt a spokojnosť aj vo verejnej sfére, aj súkromnej. A poviem, o ktorej oblasti sa jedná. Za prvé je to konkurencieschopnosť a diversifikácia poľnohospodárstva a lesníctva. Podpora podnikov, malých fariem, malých farmárov, cieľom má byť zvýšenie konkurencieschopnosti poľnohospodárstva a lesníctva, podpora začatia podnikania, umiestnenie produktov na trh, investície do spracovania marketingu miestnych výrobkov, krátke dodavateľsko-odberateľské reťazce, diverzifikácia poľnohospodárskej výroby. Skutočne je to tak široký záber v tej verejnej sfére, to znamená toho verejného, toho súkromného sektora, že tu sa môže nájsť veľmi, veľmi zaujímavých zámerov a projektov, ktoré by boli vhodné podporiť z takýchto zdrojov. Potom sa to týka kvality života. Obnova a rozvoj obcí bez investícií do drobnej infraštruktúry a miestnych služieb, zveľaďovanie vidieckého priestoru, vytváranie podmienok pre podnikateľskú komunitnú, spolkovú a športovú činnosť obyvateľov, posilňovanie tradícií, histórii územia a zvykov. To znamená, že toto je ďalšia aktivita, ktorá je výrazne podporovaná na také druhy športových aktivít, ktoré sú jedinečné, ktoré sú originálne v tom území tej miestnej akčnej skupiny. Ono sa tomu hovorí tej terminológii štruktúry o tej miestnej akčnej skupiny. To znamená, že skutočne treba podporovať originálne veci, ktoré nemajú iný spôsob financovania a systémové financovania a možno len niektorých prípadoch podnikateľských aktivít naštartovania nejakého projektu, ktorý je k dispozícii. Potom je to vidiecky cestovný ruch. To už sme začali robiť my sami bez podpory štrukturálnych fondov a my sme boli tí lídri, ktorí sme skutočne dosiahli veľmi, veľmi zaujímavé výsledky. Až budete mať záujem a budem vás presvedčiť o tom, prečo to má význam, tieto občianske združenia podporovať a byť partnermi v nich a byť členmi, tak vám budem iniciovať stretnutie a prezentáciu výkonnej riaditeľky tejto oblastnej organizácie, čo všetko sa dosiahlo z tak mála peňazí pre celý región od Hronského Beňadíka až po Repište. To je najsevernejšia obec, ktorá tam je ako členom. A posledná oblasť sú technológie šetrné k životnému prostrediu, inovácie a vedomostná základňa vo vidieckých oblastiach s využívaním IKT, investície, vzdelávanie a informačné akcie, výmene návštevy podnikov, spolupráca, zameranie
na zavádzanie inovácií, zlepšovanie výkonnosti podnikov, prenos vedomostí v oblasti vidieckého cestovného ruchu, investície podporujúce využívanie IKT. To znamená, že toto bolo založené z dola. Toto sa jednoducho nastavilo z vrchu, tento systém, líder miestnych akčných skupín. A teraz sa ukazuje, že nie je vždy ideálne riešiť rozhodnutím z vrchu, založením nejakého systému. Niekedy je, keď sa tie aktivity stretnú, tak na pol ceste. Pretože my sme dokázali bez 2,7 milióna oživiť z ničoho celkom zaujímavý projekt a aktivity jednotlivých samospráv, kde sme videli, že má zmysel napríklad daň z ubytovania, je to zvláštna daň, je to naviac ešte daň z nehnuteľností, ktorú vyberieme, aby sa vrátila do toho prostredia, kde bola jednoducho vyprodukovaná. A nič viacej a iné zdroje sme na to nepotrebovali. Sú tam jednoduché členské príspevky. Toto je z vrchu, kde možnosť obrovského balíka podľa počtu obyvateľov v danom území získať obrovské zdroje, len jednoducho nikto to nezvládol zo spodu. Tak ja už ako člen predstavenstva GRONu som dnes navrhoval, že veľmi vážne, aby sme sa zaoberali otázkou, aby GRON, fungujúca organizácia a občianske združenie, aby sa stalo členom miestnej akčnej skupiny Pohronská cesta a samozrejme, že potom, aby aj mesto ako jeden z lídrov by malo vstúpiť tiež ako člen do tejto Pohronskej cesty, pretože tam by sme už vedeli minimálne v štvrtine kryť fixné náklady tohto tejto oblastnej organizácie pre rozvoj cestovného ruchu a samozrejme by sme potom rozšírili celkové tú činnosť na všetky tie štyri oblasti toho života, ktoré, teda tých aktivít, ktoré sú podporované z tohto združenia. Treba povedať, že nezvládli sa tam v tomto fungovaní sa nezvládli základné dokumenty. Programy rozvoja tohto daného územia a to bude treba zabezpečiť dobrým manažmentom. To znamená, že tie peniaze sú k dispozícii, len musia byť vypracované kvalitné projekty, ktoré budú posúdené tak, že jednoducho tie finančné prostriedky budú k dispozícii. Ja osobne si myslím, že my by sme tam taktiež mali vstúpiť, pretože potom, čo sa týka aj nejakého nadradenia nejakej infraštruktúry alebo respektíve nejakých komplexných projektových riešení, kde prirodzene ako aj lídri územia, aj ako najväčšie aglomerácie, mali by sme určité aktivity zastrešovať, možno aj investíciami v danom území. A samozrejme, že potom by ten efekt sa dosahoval, tak ako aj kolega tu spomínal, síce v inej súvislosti, aj rozvojom tých aktivít v celom území, kde si myslím, že partnerský prístup pri presadzovaní takýchto projektov má obrovský význam pre rozvoj celého daného územia, lebo určite už uznáte, že s peniazmi niekde, keď budeme úspešní, ja nehovorím 2,7 milióna, keby sa podarilo spraviť dobré strategické dokumenty a dobré projekty v tomto združení, tak vedeli by sme pomôcť tomuto regiónu a samozrejme v určitých aktivitách aj samotnému mestu, možno v objeme, keď len 50% úspešnosti, ale stále tie peniaze sú k dispozícii a až by mohli naštartovať veľmi dobré aktivity, ktoré sa už podarilo naštartovať týmto drobným združením a bez veľkých peňazí, tak budeme skutočne veľmi spokojní s tým, čo sa dosiahne pre rozvoj tohto celého územia Amblok. To je moje nejaké také pozeranie sa na to, ako spoločne sa podieľa na rozvoji tohto územia a samozrejme, že aby boli akceptované požiadavky nás ako prirodzeného lídra a spádovej oblasti v tomto území. Takže z mojej strany je to všetko. Pokiaľ by ste mali záujem o bližšie informácie, čo sa týka fungovania týchto občianskych združení, nech sa páči, ale
Viete, že sme členovia, že tam schvaľujeme nejaký členský poplatok do tejto oblastnej organizácie, takže ja som si považoval za povinnosť vám podať túto informáciu a aj o tom, že aké ďalšie možnosti takomto partnerskom projektovaní rozvoja tohto územia sa dajú dosiahnuť v občianskom združení Pohronská cesta. Z mojej strany všetko, sme bude rôzne, nech sa páči. Pán vedúci. Ďakujem za slovo. Až dovolíte, tak by som chcel všetkých bez rozdielu pozvať na najbližšie podujatie, ktoré sa uskutočnia v Žarnovici. A to už v tento piatok, dá sa povedať, že sú to už vianočné trhy, ktoré budú na mestskom trhovisku a jeho najbližšom okolí v čase od 9. do 19. hodiny. Samozrejme aj s tým kultúrnym programom, dá sa povedať už tradičným, ale takým navyše to bude tu na tejto obradnej sieni Mestského úradu Žarnovici o 18. hodine vianočný koncert hudobnej formácie Los Trio. Vlastne to budú vianočné koledy pre alebo v úprave pre trio basetových rohov, takže niečo takéto novšie, aby ste si spríjemnili chvíle pred vianočnými sviatkami. Takým niečím novším, a ktorým by sme chceli tiež prispieť na zlepšenie náhody tejto, alebo toho, tej doby ponáhlanej pred vianočnými sviatkami, a to už nedeľu predstavením 18. decembra o 16. hodine v kultúrnom dome bábkovým predstavením pre deti i rodičov pod názvom Vianočné trampoty. Ďalšie potom, na ktoré by som vás chcel pozvať, tak to je vianočný koncert speváckého zboru Žarnov, ktorý sa uskutoční, alebo ktorý bude v kostole 29. decembra o 17. hodine. Samozrejme, k záveru roku tradične patrí Silvester a tie aktivity na Silvestra, aj keď je to nepracovný deň, je to teda sobota, tak si dovolím všetkých pozvať na poradí už 7. ročník behu Žarnovickými mostmi v tradičnom čase, teda o 10.30 minúte, s tým, že prezentácia je o 10. hodiny. Samozrejme, môžete sa dopredu prihlásiť aj elektronicky. No a večer do tretice so skupinou ZH Benzo Žiaru nad Hronom rozlúčka s rokom 2016 a privítanie roku 2017 v Mestskom športovom areáli, teda o 23. hodine až minimálne do 1. hodiny po polnoci. Pri tejto príležitosti by som chcel samozrejme ešte dať do povedomia všetkým, najmä čo sa týka športových klubov organizácií, že do 30. decembra je termín na predkladanie návrhov do ankety o najlepšieho športovca a najlepší športový kolektív za rok 2016. Toľko z mojej strany. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne. Nech sa páči, sme bude rôzne. Pani prednostka. Ja by som ešte chcela, keďže na poslednom, že nastupiteľstvo bolo požiadavky zo strany poslancov na niektoré veci, tak by som chcela odpovedať na niektoré požiadavky nielen poslancom, ale aj obyvateľom mesta. Čiže jedna z požiadaviek bola, že opravou chodníka za bytovým domom 866 sme mali preveriť, že či sme nepoškodili alebo nezaasfaltovali tieto poklopy, čo malo spôsobiť zmenu prúdenia v spláškovej kanalizácii a obťažovanie vlastne zápachom niektoré vchody. Takže tu je jasný dôkaz, že nie. Čiže tieto poklopy určite z našej strany neboli zaasfaltované, ako vidíte, ešte sme tam nechali aj trávu a tieto vetracie otvory určite sú voľné. Ešte jeden. Takže toto je v poriadku, musí si to riešiť bytové spoločenstvo samopráv, že pravdepodobne je chyba niekde inde. Je to skutočne na tej ulici? Nie je to niekde odfotený poklop na železnej stanici? Nie, to je presne ten chodník. Je to presne, ne? Áno, určite. Nepoznávam ho, ale dobre, verím. To poklop číslo 3. Súvislý chodník. Nepodobá sa mi tvárou. Súvislý vyasfaltovaný chodník bol len za týmto bytovým. Takže ďalej bola požiadavka vyznačiť prechod prechodcov pri bytovom dome 848, čo je pravdepodobne toto.
No keďže prechod môže byť len z chodníka na chodník, čo v podstate by možno spĺňalo, ale musí byť tento prechod osvetlený buď teda verejným osvetlením nejakým špeciálnym, alebo možno LED gombíkmi, alebo už neviem akým spôsobom, čo je pomerne veľký výdavok. A zatiaľ nie je isté, že by ho vlastne obyvatelia používali. Tak na tento čas túto požiadavku neriešime. Ja by som len tomu dodala, že určite som nemala na mysli túto časť, ale som bližšie ku mne ešte. No, tam nie je chodník. Ja viem. Hej, čiže je možné len z chodníka na chodník a to je tam, kde vlastne ľudia pravdepodobne nechodia. Takže musíme to nejakým iným spôsobom riešiť, ale toto nie je možné. A už bližšie u križovatke už ani vôbec. Tam zase nie je chodník. Ale všetci chodníci. Pomaly poprosím vás, skutočne, pretože takéto vodorovné dopravné značenie vydáva na to rozhodnutie dopravný inžinier. A skutočne, pokiaľ on posúdi, že nie je ten prechod z chodníka na chodník, tak jednoducho nepovolí takéto dopravné značenie. Takže budeme musieť možno tam hľadať nejaké iné riešenie, pokiaľ sa budeme snažiť nejak vyhovieť tomu zámeru. Dobre? Takže ďalšia vec, no potom sme mali požiadavku, že pred pekárňou označiť parkovacie miesta, čo je zámer veľmi dobrý a zdánlivo by teda usporiadal túto dopravnú situáciu. Toto priestranstvo pred pekárňou je mestské, ale keď sa vymerala táto cesta, by ostala podľa normy, čiže tých 6 metrov, tak v podstate tuto nie je možné vyznačiť parkovacie miesta tak, aby bola zachovaná aj šírka cesty a tie parkovacie miesta boli vlastne také, ako majú byť. Takže návrh od dopravného inžiniera je vlastne pozdĺžne 3 parkovacie miesta, čo by situácii vlastne nepomohlo. Takže to určite nie. Vyznačiť parkovacie miesta pre učiteľov z už okolí kultúrneho domu. Nemám lepšiu fotografiu, ale v podstate momentálne sú parkovacie miesta ako tak vyznačené a situácia v okolí kultúrneho domu sa musí riešiť komplexne v čase, keď bude sa robiť chodník na Dolnej ulici. Hej, keď sa vysporiada možno aj toto súkromné priestranstvo niekde tu, takže potom možno, že by aj k tomuto došlo. To je ďalšia vec. Potom máme chodník. Jasný dôkaz, že tento chodník teda je narušený, je tam ešte nejaká jedna fotografia, je zaradený do plánu údržby a oprav miestnej komunikácie na rok 2017, takže takže bude to. No a to by bolo pravdepodobne, čo sa týka fotografií, všetko. Vlastníka stánku za okresným úradom sme vyzvali a vlastníka, teda Tesco, sme vyzvali, aby ten svoj chodník pravidelne čistil od naplavenej zeminy. Uvidíme, ako to bude v budúcnosti. A čo sa týka zberu biologicky rozložiteľného odpadu, bola dosť dlhá diskusia aj na Mestskej rade kvôli tomu. Momentálne by sme nechali termíny zberu, obidvoch zberov, aj objemného odpadu, aj biologicky rozložiteľného, tak ako bol aj v tomto roku. Pretože občania sa už naučili a zvykli si tieto termíny využívať, sú dostatočne skoro naplánované. A vzhľadom na to, že by vlastne náklady na zber a likvidáciu týchto odpadov pravdepodobne vzrastli, tak momentálne by sme to ešte neriešili. Ja ešte doplním túto informáciu, že pravdepodobne tá myšlenka, ktorá tam zaznela v tej požiadavke, sa týka viac menej možno vyriešenia plynulejšieho zberu biologicky rozložiteľného odpadu a ešte aj odpadu, ktorý jednoducho sa dá aj energeticky využiť. To znamená, že pokiaľ my budeme úspešní v tom projekte, kde mestský podnik služieb by sa mohol dostať k technike, tak budeme pravdepodobne pripravovať pravidelnejšie zabezpečenie likvidácie takéhoto odpadu, pretože my tam budeme musieť aj deklarovať, ako sa efektívne využíva takáto technika a technológia. Takže myslím si, že ten, alebo tá hlavná myšlienka tej interpelácie by mala byť predmetom pripravenia a zapracovania do nejakého plánu,
zberu takéhoto odpadu, to znamená biologicky rozložiteľného a aj využiteľného na tepelné zhodnocovanie, keď bude k dispozícii takáto technika, takže o to ma nám potom možno odťaží zber veľkoobjemového odpadu, takýto zber aj tohto odpadu, pretože momentálne to máme teraz skumulované v jeden termín, aj takého odpadu veľkoobjemového, ale ten by sme potom vedeli možno zabezpečiť nejakým systémom jeho likvidáciu, keď bude k dispozícii takáto technika. Takže dúfam, že budeme úspešní v tom projekte, až budeme úspešní, tak možno, že sa nám podarí oveľa jednoduchšie zabezpečiť tento veľkoobjemový odpad, jeho likvidáciu v tých termínoch, ktoré máme, a tento biologicky rozložiteľný by už nezaťažoval len likvidáciu takéhoto odpadu naviac. Ten by sa likvidoval už potom priebežne, respektíve v nejakých časových intervaloch, ale to uvidíme, sme sa o tom rozprávali aj so súčasným konateľom, pánom Gondkom, ako by sme to vedeli zabezpečiť, lebo skutočne my sme už veľmi krátko pred tým, aby sme boli účastníci podpisu takéto zmluvy z tohto projektu. Takže dúfam, že už tam nenastalo nejaké vážnejšie problémy, a pokiaľ by sa nám to podarilo takýmto spôsobom vyriešiť, myslím si, že oveľa jednoduchšie by sa nám organizoval aj ten veľkokapacitný a veľkoobjemový zber. Dobre, takže na teraz ostane pri tom, ako pani Trpaská hovorila. Dobre, nech sa páči, sme v bode rôznom. Môžem sa opýtať, neviem, či som dobre rozumela, ste povedali, že prechodcov má byť osvetlený, hej? A tam tú fotografiu, čo ste ukazovali, tam je prechod prechodcov, zdravotnému stredisku, ten vôbec nie je osvetlený. Ja tam ráno chodím o pol šiestej, tam je úplne tma. Tá prvá fotografia, čo bola, čo ste hovorili o tom prechode prechodcov, čiže ja keď na ňo vstúpam, mám úplne problém, že dojde v stredisku, či ma nezrazím. To je prechod prechodcov teraz čerstvo na novo urobený. Čerstvo na novo urobený, ten vôbec nie je osvetlený. Tam je tma ako v rohu. To je v rohu. Ja. Tá prvá fotka, čo bola? Prvá fotka. No. Druhoriadky. Nie, ale nedaleko je to osvetlenie, čiže už do toho nesvieti, tak len musíme to opraviť, ale toto by nám nebol povolil dopravný život, keby vnímanie, ale keď nesvieti, tak to už je to je ten lepší prípad, že nesvieti. Pán náčelník, nedostatočne si vnímate zabezpečenie osvetlenia takýchto dopravných značení, takže poznačte si. Pán riaditeľ vie už teraz napriamo, nemusíte mu už dávať nejaký pokyn, alebo... Už je to sfunkčené. Rýchlejšie ako... Dneska nebola taká tma už, nie? Dobre, zázraky na počkanie. A vypadla celá Bystrická, až vždyčná. Ja im tak zaujímavé. Ale to bolo v tom. Áno. Môže byť, že to nesvietilo. Na šťastie, že ešte sa opýtam, je možno to osvetlenie zvýšiť nejakou väčšou intenzitou toho telesa? Dobre, tak poprosím, považujte o tom, nech tá viditeľnosť v tom priestore je oveľa vyššia a možno, že bude tam vidnejšie, aj keď elektrika nebude. Vedľa sú návrhy. Dobre. Poprosím vás, áno, pokiaľ sa tam dáva nejaká vyššia vatáž, tak aby skutočne bola tá podmienka splnená, ale nie len podmienka, ale aby to bolo aj nasvietené. Ďakujem. Sme v rôznom. Dobre. Nech sa páči. Ja som ešte na záver. Chcel len požiadať pána primátora, keby bolo možné začať nejaké rozhovory alebo jednanie s Národnou diaľničnou spoločnosťou, či by nebolo možné vytvoriť také protihľukové zábrany okolí, kde obchádza diaľnica Žarnovicu, tak ako boli postavené, ja neviem, smerom na Žiar nad Hronom, tam je protihľukových zábran na 50%
diaľnice, úseku. V okolí Žarnovice nemáme, tak povediac, nič. A keď si zoberieme len, ja neviem, vzdialnosť diaľnice od Levotky pod Brehmi a Žarnovice od diaľnice, tak nemyslím si, že toto by to našim obyvateľom spriemňovalo nejaký život. Nechcem zachádzať do toho, že nejaké meranie, dokazovanie a tak ďalej. Proste musia existovať nejaké normy, ktoré to tu, ktoré nakazujú postaviť, pokiaľ tá diaľnica sa približuje k obytnému územiu, aby to bolo. Takže len toto by som poprosil. Ja sa vrátim k tomu, ale určite áno, pretože podľa posledných informácií, neviem, to bolo ešte... Pred dvomi rokmi, posledná informácia bola, že Žarnovica a namerané úseky sú zaradené v roku 2018 podľa harmonogramu stupňa hlučnosti, ktoré bolo namerané v zjavnosti k obytným zónám. To znamená, že to je tá lokalita okolo Malej Stanice a potom Lukavica, ako je prechod, ale tie normy už sa teda zasahujú aj tu. Takže ja predpokladám, pretože oni stále deklarujú, že postupne podľa tých priorít, ako majú stanovené, realizujú tieto protihlukové bariéry. Takže my sme boli nastavení teda v tom harmonograme, ale môžem znovu nebraním sa vôbec tomu pripomenúním, áno, že či teda ten termín realizácie týchto opatrení bude a je platný na ten rok 2018, tak ako sme boli zaradení, lebo tie postupné merania, pokiaľ sa pamätám, pani vedúca, pomôžte mi, kedy boli naposledy merania z diaľničnej? Pred dvomi rokmi. Boli na troch, aj v tých bytovkách, tam na troch miestach, áno, na Fraňa Kráľa, na Sandrickej ulici a v Lukavici. Dobre, takže poprosím nás, pani vedúca, poznačte si to, oslovite Národnú diaľničnú spoločnosť s tým, že tie normy, ktoré už dosahujú, prekračujú namerané hodnoty, ktoré boli pri posledných meraniach, čo dokazuje teda intenzita využitia tejto infraštruktúry. A o spätnú informáciu teda, kedy to bude realizované, pokiaľ nie, tak ja tam budem žiadať priamo rokovanie aj s generálnym riaditeľom Národnej diaľničnej spoločnosti, pretože z hodou okolností sa s ním poznám. Po dlhšej dobe som ho videl znovu, kedysi sme spolupracovali pri obchvate Žarnovice a výstavbe toho druhého úseku Rudná Žarnovica. Takže je to bývalý riaditeľ investorského útvaru Slovenskej správy ciest, keď ešte neexistovala Národná diaľničná spoločnosť. Takže rád sa s ním znovu stretnem a neviem, či aj on mňa rád uvidí, keď prídem s takouto požiadavkou. ale, dobre, máme to poznačené. Chcem sa ešte vrátiť k tomu, že toto je problém skutočne už v niektorých častiach územia, zastavené územia Žarnovice, aj s následnými rôznymi investičnými aktivitami, kde bude potrebné, aby sa minimálne aspoň tieto zdroje eliminovali a vytvorili sa možno pre ďalší priestor využitia toho územia. Lebo my už máme s týmto problém, čo som spomínal pri územnom pláne. Dobre, ďakujem pekne. Sme v bode rôzne. Nikto? Takže dovolte mi teda, aby som ukončil bod rôzne. Prejdeme do bodu číslo 16, to sú interpelácie poslancov. Nech sa páči, interpelácie. Tie interpelácie... Nikto nič. Nech sa páči. Prejdeme teda k ďalšiemu bodu. Ukončil by som bod číslo 16. Prejdeme k bodu 17, to sú interpelácie občanov. Občiansku verejnosť nemáme, takže... Pokiaľ niekto nechce vystúpiť ako občan, pokiaľ nie, tak mi dovolte, aby som ukončil aj tento bod a dostali sme sa k bodu číslo 18 a je to záver. Dovolte mi, aby sme tak hektické pracovné rokovanie, ako bolo dnes, ukončili. Neviem, či sa to dá tak rýchle prejsť na tú notu vianočnú. Ale skôr by som to prešiel asi tak,
že by som v krátkosti chcel zhodnotiť aspoň pár slovami toto naše pôsobenie v roku 2016 spoločné. Ja vám všetkým chcem poďakovať za váš aktívny prístup pri presadzovaní záujmov obyvateľov nášho mesta, za váš osobný prínos pri pripravovaní týchto materiálov, ktoré tu sú predmetom rokovania, či už v jednotlivých komisiách, alebo pri parciálnych nejakých rokovaniach priamo na mestskom úrade, pretože koľkokrát tie riešenia sú veľa jednoduchšie, nemusia čakať na rôzne prejednávanie v rôznych poradných orgánoch, pokiaľ je to vec, ktorú treba riešiť promptne a netreba na to uznesenie zastupiteľstva, tak ste to riešili mnohokrát aj takýmto spôsobom. Takže dovolte mi poďakovať vám všetkým, pretože ja to vnímam tak, že ja nemôžem byť všade, a vy, keď ste tiež dostali tú dôveru tam, tak vlastne v spolupráci s vami sa snažím riešiť tieto problémy a počúvať, čo vás tam trápi, a vy ste v ústretí tým ľuďom aj vám pri tých požiadavkách. Takže ešte raz z mojej strany ďakujem všetkým vedúcim pracovníkom, ktorí sa vždy zúčastňujú na týchto rokovaniach, takisto riaditeľom našich inštitúcií, ktoré sú zriadovateľskej pôsobnosti. Takisto chcem poďakovať za prácu, ktorú ste odviedli v tomto roku. Chcem samozrejme vám všetkým zaželať dobré zdravie, to je to najdôležitejšie, a aby sme potom oddychnutí po koncoročných sviatkoch sa vrátili do práce a z verou sa pustili do úloh, ktoré nás čakajú v budúcom roku. Takže ešte raz všetko dobré, nielen vám, ale aj vašim najbližším vo vašich rodinách. Pekné a príjemné sviatky a samozrejme tie pozvania, ktoré tu boli, ja sa budem snažiť akceptovať, ak som vás aj ja pozvať, a veľmi rád sa s vami stretnem aj mimo pracovne na tých spoločných podujatiach, ktoré sú štandardné, či už v období vianočných sviatkov, alebo aj na záver roka. Z mojej strany všetko, a takto ešte verejne by som chcel zaželať príjemné sviatky aj všetkým divákom, obyvateľom nášho mesta, aj teda divákom Pavorány, pretože je vysielanie dneska dostupné už komukoľvek. Takže ešte raz všetkým krásne Vianoce, príjemné a šťastné nový rok. Ďakujem pekne. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.